Slovenské školy potrebujú inovovať. Ukazuje sa, že vzdelávanie tradičnou formou má v rýchlo sa meniacej dobe svoje limity. Ku skvalitneniu výučby na školách je treba zavádzať nové inovatívne technológie, pripravovať učiteľov a zaviesť nový systém, bez ktorého žiadne moderné technológie nedokážu byť prínosom pre skvalitnenie a zatraktívnenie vzdelávania. Žiaci na základnej škole Záhorácka Malacká sa učia fyziku, matematiku či angličtinu po novom. Klasická školská učebňa sa premenila na tabletovú triedu s najmodernejšími technológiami školy 3. tisícročia. Naša základná škola je naozaj jednou z prvých, kde počítačová technika sa zriadovala ako prvá. A v nadväznosti na vývoj modernej techniky sme teraz nadviazali s tabletovou počítačovou učebňou, ktorá vznikla minulý školský rok. Keďže technológie sa vyvíjajú stále, čím ďalej, tým rýchlejšie, tak chceme, aby naozaj naši žiaci mali priestor na skvalitňovanie i po technickej stránke. My ako trieda, alebo škola 3. tisícročia zapojená do programu cez spoločnosť Microsoft, sme boli vyzvaní, aby sme boli jednou z tried, ktorá odštartuje celoslovenskú hodinu kódu. A takýmto spôsobom cez Skype sme sa spojili s ostatnými triedami po celom Slovensku a odštartovali sme túto hodinu kódu spolu so žiakmi, ktorí sú na prvom stupni, na druhom stupni, ale aj na strednej škole a vysokej škole. S inými študentami komunikujú prostredníctvom Skypeu anglicky. Angličtinu sa učia teda už dosť dlho, ale častokrát tie otázky sú pre nich zložitejšie a najzložitejšie pre nich, aj keď tú otázku vedia, je vôbec sa postaviť a položiť tú otázku. A k tomuto nám pomáhajú aj učitelia angličtiny, s ktorými preložili si otázky, ktoré sa chcú pýtať, keďže vedeli, aký systém hry bude. A tieto pokladajú potom pomocou toho, že ich majú napísané buď na papieri, alebo si ich pamätajú. Ale hlavne je pre nich dôležité prekonať ten strach a začať rozprávať po anglicky. A toto je tá naozaj veľmi dobrá skúsenosť, ktorú tu môžu zažiť. Mne sa to celkom páči, pretože baví ma toto hádanie, odkiaľ sú a je to taká skúsenosť. Čo vlastne je predmetom tejto hodiny? V tejto hodine sa zapájajú naši žiaci do celosvetovej hodiny kódu a takýmto spôsobom sa učia programovať, učia sa analyticky myslieť, rozmýšľať každý krok, ktorý v hre, ktoré normálne hrávajú, musia naprogramovať teraz. A v podstate v rámci týchto dvoch dní, ktoré tu máme, zapojíme 170 žiakov z 9., 8., 7. ročníka a títo všetci si prejdú 45 minútami toho, ako pracujú programátori. Je to veľmi dobré pre našu skúsenosť s počítačmi, pre ďalšie rozvojovanie aj do budúcnosti. Pre Západoslovenskú televíziu z Malaciek Milan Janovec.